Dobrý večer všetkým. Ja sa volám Marian Hamada a vítam vás na dnešnom podujatí v mene Národného koordinačného strediska pre riešenie problematiky násilia na deťoch. A vítam vás na večernej škole, na našom pravidelnom každomesačnom podujatí, v ktorom vám chceme prinášať zaujímavých ľudí so zaujímavými témami, ktoré súvisia nejakým spôsobom aj s tým, ako sa boríme spoločne digitálnym priestorom, rodičovstvom a podobnými témami. A ďakujem všetkým mojim kolegom, koordinátorom ochrany detí pred násilím, aj iným, ktorí pomáhajú pri distribúcii informácií o týchto našich podujatiach. Vítam aj mnohé známe, nevidím tváre, tak poviem mená aspoň. Hej. Tak teším sa, že ste tu aj v takomto hojnom počte, napriek tomu krásnemu počasiu vonku. A dnes teda máme tému, ktorá je veľmi zaujímavá a chcem povedať, že ma veľmi teší, že vzišla práve aj zo spolupráce s koordinátormi ochrany detí pred násilím, a to teda vďaka tomu, že jedna naša kolegyňa priniesla túto tému ako niečo, čo by mohlo byť zaujímavé a čo riešia teda v tom svojom obvode. A je to teda téma od napätia k spolupráci, efektívna komunikácia medzi učiteľom a rodičom. Vnímame to určite mnohí z rôznych teda pozícií, aj učiteľskej, aj rodičovskej, aj mnohých ďalších, lebo viacerí z vás teda pracujú s deťmi na rôznych pozíciách. A vítam tu teda medzi nami aj dnešného lektora Martina Kuruca. Martin pôsobí na Pedagogickej fakulte Univerzity Komenského a sám sa vám o chvíľočku predstaví. Ja len teda poviem, že dnešné stretnutie, tak ako každé, je nahrávané a môžete potom nájsť nahrávku na našom YouTube aj na našom webe. Poprosím kolegyňu Dominiku, nech potom hodí aj odkaz do chatu. A keby ste potrebovali nejaké potvrdenie o účasti, tak vám ho vieme e-mailom vystaviť a teda urobíme to veľmi radi. Opäť nájdete teda e-mail, kde môžete o takéto potvrdenie požiadať v čete. A to bude z mojej strany zatiaľ všetko. A poprosím ešte aj teba, Martin, aby si možno určil aj nejaký spôsob vzájomnej interakcie, ako teda by si chcela, aby prebiehala interakcia. Jasne. A nech sa páči. Hej, ďakujem veľmi pekne. No ja už som dlho nebol takto online a už vôbec tam pozerám, že 90 ľudí, to je akože... Ja sa veľmi teším, že posledné roky už teda nerobím v online, ale povedal som si, že teda do toho pôjdem, aj kvôli tej téme, ktorá teda ku mne prišla. Ja som len tak veľmi rýchlo, ja nie som úplne že rád, keď som úplne že hneď spojený s univerzitným prostredím, ale teda, lebo tam som momentálne tak zakotvil, tam som sa tak, že po nejakých rokoch ako keby dostal a venujem sa primárne teraz posledných 5 rokov, 6, hlavne teda príprave budúcich učiteľov, čo berem ako takú svoju misiu, ktorá vychádza z nejakých skúseností. Ja som po vysokej škole začínal ako vychovávateľ v liečebno-výchovnom sanatóriu pre chlapcov s poruchami učenia a ADHD, teda to mali skoro všetci v papieroch. Ja som si vtedy teda myslel, že ADHD je proste porucha, ktorá vychádza skôr z toho, že väčšina tých chlapcov mali ťažké životné situácie z môjho pohľadu alebo ťažké nejaké zážitky, s ktorými si prešli. Dneska mám na to trošku iný názor a ten vychádza teda naozaj z toho, že nám do života vstúpili, alebo do života dnešných mladých ľudí a detí vstúpili technológie. A to je taká jedna vec. A tam som nejak ako keby prvýkrát zistil, že ako veľký význam a veľký vplyv môže mať spolupráca školy alebo nejakej inštitúcie s rodičom na vlastne život toho dieťaťa, na kvalitu života dieťaťa. A je ako veľmi dôležité, to som si uvedomoval pri víkendových skupinách, keď sme robili s rodičmi, tak som zistil, že tí rodičia, ktorí do toho išli a na tie víkendové skupiny prichádzali, tak malo to veľký vplyv na to, ako tie decká potom fungovali u nás a malo to veľký vplyv potom aj na to, ako mali perspektívu po odchode od nás zo zariadenia.
Tam som sa tak prvýkrát s tým stretol a potom som sa k tomu teda vrátil oblúkom po nejakom čase, lebo som musel ísť aj do iného sektora pracovať na nejaký čas, ale dostal som sa potom k tejto téme ako mentor v regionálnom centre podpory učiteľov, kde najčastejšia požiadavka učiteľov bolo, ako pracovať s náročným rodičom. Že a veľmi nám nevedeli úplne, že akože oni nám veľa toho vedeli povedať o tom náročnom rodičovi a mne ako človeku z polepšovňackého prostredia to sa mi zdalo, že to nie je až teda také niečo že hrozné, lebo keď som si pamätal tie príbehy našich rodičov, tak to boli naozaj ťažké životné situácie, naplnené často násilím a naozaj, že ako keby ohrozením života, chudobou a kadečím iným. Ale ja som vlastne tam pochopil, že tí súčasní učitelia, ale aj rodičia sa vlastne boria s takou stenou, ktorá tam vyrastla medzi školou a tou rodinou a že veľmi ťažko sa im cez ňu chodí. Bola to jedna z najčastejších požiadaviek, ktorá tam sa objavovala od učiteľov. A vlastne, keď prišla tá výzva, tak som bol veľmi rád, že som teda mohol to skúsiť si nejako zaramcovať a nachystal som si teda nejaký taký, že relatívne univerzálny nejaký spôsob, ako by tie veci sa mohli dať spoločne komunikovať medzi ľuďmi, ktorí sú v nejakom kontakte s dieťaťom. Či to je rodič, učiteľ. Ja som to teda formoval celé akože učiteľ a rodič, ale som presvedčený, že kopu tých vecí, ktoré budem hovoriť, sú použiteľné aj pri rozhovore napríklad rodič a tínedžer, alebo nejaký iný dospelý s tínedžerom. Takže to je taká jedna vec. A ja to budem fokusovať teda aj na tú tému mobilov a teda sociálnych sietí. Ja rovno chcem povedať, že som zistil, že ja už som vlastne akoby, že digitálny dôchodca, ako mi povedali moje deti, pretože ja už žijem iba na Facebooku a na Facebooku už nikto iný nie je, iba dôchodcovia. Takže majú pravdu, ja som sa pokúšal niečo postnúť na Instagram a teda musel som vyhľadať najstaršiu dceru, lebo som to fakt nevedel. Ja proste stále fungujem v viac textovom prostredí ako teda ona. Ten Instagram je naozaj plný obrázkov a ja sa v tom neorientujem. Ale teda budem do toho trošičku vnášať aj to, že teda mám nejaké skúsenosti s 2 tínedžerkami doma. Nemám skúsenosť s chlapcami v tejto oblasti. Ja mám teda, že som šťastný otec 4 dievčat, takže ja tom zámerne hovorím, že som šťastný, pretože som si to nevyberal, ani som to neriešil a som veľmi rád, že ich mám. A teda budem občas hovoriť nejakú skúsenosť, ktorú mám s rozhovormi s tou najstaršou, lebo tí najstarší sú takí prerážači tých vecí a my sa na nich učíme. A tá druhá, ona je iná, ale tiež má svoje cestičky. A je to pozoruhodné, že tie ďalšie dve, hoci sú ešte relatívne malé, tam je, jedna má 8, to už není taká malá, a druhá 6, tak veľmi ako keby skoro sa tam objavujú niektoré potreby, ktoré si myslím, že do toho veku ešte nepatria. Takže budem si ich občas volať na pomoc a budem hovoriť nejakú svoju osobnú skúsenosť, ktorú mám. Berte to tak, že sú to všetko, že ja vám tak ako keby zozdielam tú svoju nejakú skúsenosť, nejaký svoj príbeh, ale mnoho z tých vecí je potrebné z toho, čo vám dneska možno, že ja porozprávam, že ja som sa naučil, keď som robil v tom prostredí s tými deckami, aj potom neskôr s dospelými, že môžete mať nejaký univerzálny model, on vám dáva nejakú štruktúru, ale je tam na pozadí tých rozhovorov je vždycky veľká vnútorná práca vás na samých sebe. Že neexistuje podľa mňa nejaký univerzálny model a čím viacej riešite nejakú náročnú situáciu s nejakým, či už náročnejším rodičom alebo náročnejším, naozaj, že si nejaký problém, nejakú situáciu s dieťaťom, tak tým viac si to vyžaduje takú vnútornú prácu. A ja som to teda tak, že nebudem hovoriť žiadne teórie, ja som si to tak nejak celé upratal a ak by ste chceli potom vedieť, že z čoho to všetko nejako vychádza, alebo o čo to je opreté, tak buď môžete potom písať do chatu, alebo sa ma môžete opýtať. Ja som úplne v pohode s tým, teda ak ma vyrušíte,
Ja asi nebudem, keď spustím prezentáciu, nebudem vidieť, ako dvíhate ruky, tak kľudne si zapnite mikrofón a povedzte: Martin, chcem sa opýtať. A ja som s tým úplne OK. Ja proste preruším, stopnem prezentáciu a som úplne v pohode vám na to odpovedať. Tiež som úplne OK s tým, keď mi budete hovoriť Martin. Ak je vám to príjemné, môžete mi kľudne týkať. Ja som začal posledné 3 roky experimentovať s týkaním aj na fakulte. Nemám pocit, že by som strátil autoritu u študentov. Práve naopak, mám pocit, že viete, ono je to strašne príjemné, keď stretáte študentov na chodbe alebo na ulici a oni sa na vás usmejú. To je podľa mňa, že úplne skvelá vec, že nesklopia zrak alebo neprebehnú na opačnú stranu chodníka. Skúšam ich, likvidujem ich písomkami, robím im všeličo. Napriek tomu teda je ich zopár, ktorí si to týkanie nejako dajú so mnou, ale oni to berú a je to hrozne fajn. Berme to aj tak, že to týkanie patrí viacej do slovenčiny a do češtiny možno, ale napríklad v angličtine prakticky neexistuje. Takže ja budem rád, kľudne, ak s tým budete vy OK, môžete mi rovno týkať. A ja sa len ospravedlním tým, že ja to mám tak veľmi voľné u seba, tak ak by som náhodou, že niekomu zatýkal pri rozhovore, tak a jemu by to vadilo, tak sa vopred ospravedlňujem. Ja mám rád svoju pani manželku, ona je veľmi múdra a povedala mi jednu múdru vec, že Martin, ty si s každým rád rýchlo potýkáš, ale nie každý si musí chcieť potýkať s tebou. Takže dajme to tak navoľno, že nebudeme sa, ak ste s tým teda OK, trápiť takýmito vecami, ale proste skúsme, že ak niečo máte, tak ľudne ma vyrušte. Ja si myslím, že tá moja prezentácia je tak na 30 minút, ale manželka hovorí, že ty sa rád počúvaš, že stať sa môže, že bude na 45. Ale kľudne ma môžete kedykoľvek vyrušiť a proste sa pýtať. Ja som si nachystal na začiatok, lebo ja nerad robím veci bez toho, aby som mal aspoň trošičku, že ja som veľmi kontaktný človek. Ja sa necítim dobre, keď nemám navnímané to publikum oproti sebe alebo tých ľudí, ktorí tam sú. A ja by som len chcel takú jednu vec, že skôr než začnem nejak hovoriť, tak ja vám som dal teraz akoby, že do chatu link na Mentimeter a stačí si to iba rozkliknúť, ono vám to otvorí v prezentácii, teda v prehliadači a ja vás len chcem poprosiť, že skúste si takže vybaviť a úplne, že na prvú opísať, že ktorý rozhovor vám ostal v pamäti. Či to bol s dieťaťom, s rodičom alebo s učiteľom. A len to opíšte, že taký nejaký, že naozaj, že čo ja poviete, že ja neviem, čo vlastne ma tak nenápadá, ale napríklad, že ja som mal teraz pekný rozhovor, môže to byť aj pekný rozhovor, nemusí to byť problémový rozhovor, hej, že proste môžete dať tému, môžete tam dať nejakú, že napätý rozhovor s niekým, čokoľvek, dáte tam nejaký opis toho nejakého vášho rozhovoru, ktorý ste zažili a zostal vám, že pevne v pamäti a buď súvisí teda, že to bol rozhovor s dieťaťom na nejakú tému, alebo to bol rozhovor s učiteľom, alebo to bol rozhovor s vychovávateľom, alebo s nejakým klientom, ja už neviem, že kde všade pôsobíte ako ľudia. Proste nejaký rozhovor skúste opísať veľmi krátko cez ten Mentimeter, ktorý vám tak nejak akoby, že zostal v pamäti. Dúfam, že vám to funguje. Ak to nefunguje, tak len mi povedzte, ja to len skontrolujem. Rýchlo tiež, ale malo by to byť v pohode. Dobre. A Hano si to od vás môže vypýtať taký kód. Dobre, na to som zabudol. Vidíte, to je presne to, čo som hovoril Marianovi, že ja už som to dlhšie nerobil, takže ja urobím teraz to, že ja vám tam napíšem, ja vám do chatu napíšem aj ten kód a ja vám to za chvíľku nasvietim, aby ste ho videli. Dobre, vložite tam kód a môžete vyplňať. Dobre. A ja to idem nazdieľať, aby sme videli, že čo tam teda bude pribúdať. A môžeme začať tým, že sa pozrieme, že aké rozhovory vám zostali tak nejak intenzívnejšie v pamäti. Ja vám chcem že odporúčať, že úplne, že vôbec, že netreba to nejako, že nad tým premýšľať veľmi, proste napíšte tam pár slovami a
rozhovor s dieťaťom, no. To sú veľmi zaujímavé a intenzívne rozhovory. Ideálne a láskavé rozhovory so žiakmi, rodičmi. Naproti tomu jediná matka za 25 rokov, neempatická, vysoko konfliktná, dominantná osoba. No, že tie matky, to je strašné ináč niekedy. Ale nie, ja mám moju maminu celkom rada, aj keď je to teda bývalá učiteľka, ekonomka. Myslím si, že tiež je dominantná žena, ale tak dominantne láskavá. S mojím vnukom, keď sa pýtal, prečo bola jeho mama malá, to je zaujímavé. No deti sa vedia krásne pýtať, to je kúzelné. Dajte, ja to skúsim ešte takto, či to nebude lepšie. Dobre. Vlastne tuto hore vidíte ten kódik a ten tam stačí iba napísať. A rozhovor s rodičom žiaka. Hej. S otcom dieťaťa, ktorý mal problém s aktívnym počúvaním. No, vôbec nevnímal, čo rozprávam a išiel si svoju tému, no jasné. No, s rodičom, ktorý bol úctivý voči mne, teda matka žiaka. Dobre. Rozhovor s rodičom, ktorý povedal, že väčšinu poznámok v detskej knižke ich syna ani neriešil, lebo sú podľa neho neopodstatnené, pričom je v nich podrobne. Dobre, tá poznámka je výborné. Skvelé, som rád, že aj takto rozpíšete. Rozhovor s 9-ročným žiakom o tom, ako mu zhorel detko v byte. Bolo to veľmi silné. To sú veľmi silné rozhovory. Vedel ceny základných potravín. Ja som zažil na jednej hodine geografie chlapca, ktorého mamina pracovala na ministerstve vnútra so štatistikami, nejakými geografickými, a on bol na tej hodine geografie úplne nezastaviteľný a také veci tam dával, lebo nejaký 7 alebo 8, ja už neviem. Pani učiteľka bola z neho že úplne zúfala, lebo bol proste fakt, že nadúpaný a šlapal si v tom. Decká dokážu neuveriteľné veci, keď im niečo sadne. Neadoptujem ako učiteľka dceru, či 29 rokov v špeciálnej škole. Jasné, ide o rómskych žiakov. To je kapitola sama o sebe. Rozhovor so žiakom, prvákom, ktorý žil len s otcom a babkou a chcela, aby som sa stala jeho mamou. Hej, ja sa akože priznám, že to boli pre mňa najťažšie rozhovory v tom polepšovackom prostredí s chalanmi a vôbec, akože objavovali sa skoro každý rok alebo každý pol rok, lebo sa nám tam tí chlapci točili, že keď sa dostali do nejakého bodu, že ujo, Maťo, nemohli by ste byť môjim otcom. No, to boli veľmi silné rozhovory. No. Neúplná rodina, mama ju nechala v dome. Chlapec. Rozhovor s rodičom, ktorý neprijal možnosť zlyhania z jeho strany. No jasné. Super, rozhovor s manželom na našu citlivú tému, na ktorú máme iný názor, a bolo potrebné využiť manželského poradcu, aby sme vedeli prelomiť nepochopenia v komunikácii. Jasné. Ja teda musím povedať, že my s manželkou sme 19 rokov manželia a tiež sme už využili pomoc nejakého odborníka. Na to sa porozprávať, je to výborná vec. Veľmi si to pochvaľujeme. A kiež by to bolo dostupnejšie na Slovensku oveľa viac. To je, hej, pri 4 deťoch je úplne normálne, že sa stratíte vo veciach a vôbec pri hociakých ťažkostiach, ktoré človek môže v živote mať. Ja už dneska mám pocit, že stačí mať aj jedno dieťa za človek, že stratí vo veciach. Nemám, hej, ale tak je to také subjektívne, berte to tak. Rozhovor s maturantkou pár minút po jej maturitnej odpovedi dala mi zabrať počas. Hej. Mama hovorila vždycky, keďže učila na stavebnej priemyslovke, že tí, ktorí mi dali najviac zabrať, boli často po maturite najvďačnejší. Že najviac jej, že akože mala zrazu taký pocit, že majú k nej bližšie. To je tiež celkom zaujímavé, že či niekedy príliš nezametáme cestu
deťom. Dobre, ja už to nebudem naťahovať aj kvôli času a som strašne rád, ja som teda vôbec nečakal, že až takto napíšete, ale bude to asi aj tým, že ja už sa nepohybujem úplne v takej oblasti, ako rieši teda Mariana Dominika, že ja už sa pohybujem hlavne teda v tých bežných školách, ale myslím aj, akože neriešim už takéto tie témy. Občas sa ma niekto opýta, že či by som sa vrátil do toho polepšovňanského prostredia. No vrátil by som sa. Ja som to tam mal veľmi rád, aj keď asi by sa mi niektoré veci už robili ťažšie. Lebo ich mám nejako navnímané a určite by to bolo ťažké, pretože som sa stal teda rodičom. A musím povedať, že to prostredie, keďže som tam nastúpil po vysokej škole, tak ma výrazne formovalo ako rodiča. A myslím, že pozitívne. A som veľmi vďačný za niektoré veci. A tiež som si tam mal možnosť teda uvedomiť jednu zásadnú vec, a to je to, že deti nevlastním, deti mi boli zverené do nejakej starostlivosti a na mnoho vecí nemám až taký veľký dosah, ako by som si myslel. A keď to dopadne dobre, som za to veľmi vďačný. A to som si vlastne bral odtiaľ. Dobre. Ja vás teraz vyskúšam takú jednu ešte vec, že chcem sa opýtať, že to, ako zatiaľ som s vami rozprával, ako to celé zatiaľ si vediem, že ak ste s tým OK, tak len ja vás chcem poprosiť, že ak máte tú možnosť, tak skúste nejak tak zareagovať, nech ja vidím, že je to OK, ako teraz ja som dal, alebo dajte nejaké, že ak je vám to veľmi sympatické, tak mi dajte srdiečko, hej, áno, aj tu sa niekto hlási, dobre, tak neviem, či to je omyl, alebo nie, ale tak nemusíš sa, neviem, kto to je, hlásiť, proste si zapni mikrofón a opýtaj sa. Alebo opýtajte sa. Ja tam nevidím teraz, počkaj. Nie, dobre, to bola asi iba Kardošová Olga. Dobre, neviem, Olga, chcete sa niečo opýtať, či ste len dvihli ruku? Dobre. Tak ak by ste chceli sa niečo pýtať, tak proste rovno si zapnite mikrofón a vyrušte ma, ak ste s tým OK. A ďakujem veľmi pekne. Ja sa vás budem priebežne pýtať, pre mňa je to taká, že celkom dôležitá vec, vedieť, ako sa vám darí. Takže ak by som vás tým náhodou že znervozňoval, tak dajte mi nejako vedieť, že Martin, je to otravné, že sa to furt pýtaš. Neviem, či teda Olga sa chce spýtať. Nie, dobre, budem to brať, že zatiaľ nie. Dobre, toto hneď preskočím už v podstate. Chcem sa iba opýtať, Marian, je vidno prezentáciu? Ale nepreklikám. Ja ju vidím, veľmi pekne. Dobre, tak, Áno, ale vidíme. malo by to teda fungovať a ešte skúsim túto, dobre. Dobre, opäť akože ja som si to dosť tak nastavoval na ten rozhovor dvoch dospelých, ale opäť, že myslím si, že mnoho z tých vecí je použiteľných aj v normálnom rozhovore. Dobre, ja keď som sa pýtal kolegyň, aj som si tak nejak prehrával, že čo sú tie nejaké že typické výroky, ktoré sa objavujú, či už na strane, keď som sa bavil s kolegyňami, ktoré sú ešte stále ako mentorky, lebo ja už som posledný rok teda nerobil mentora, že som pred rokom odišiel. A tiež som si dával dokopy nejaké také, že veľmi časté výroky, keď sa nejak ako keby, že začne odohrávať rozhovor medzi dvoma dospelými o dieťati alebo o nejakej téme. Jednu vec si teda uvedomujem, že úplne, a to je aj ako rodič, že témer vždy, keď sa ideme baviť o dieťati, tak ten rodič tam prichádza väčšinou akoby, že s takou otázkou, že čo sa ide riešiť, čo je za problém, čo to zase bude, čo sa vidialo, čo sme vyviedli, že prichádza tam tak obranne. Ja som si myslel, že teda mňa sa to ako keby netýka, lebo však odborník a na komunikáciu a robil s deckami a neviem čo a mentoruješ, mňa sa to týkať nebude. No stačil jeden rozhovor s učiteľkou a ja som bol okamžite v štandardnom móde a zo pár vied, ktoré mi povedali aj kolegyne, som aj ja z úst vypustil a som teda veľmi vďačný, že moje deti mali učiteľov, ktorí to so mnou ustáli, lebo mám pocit, že
najťažším rodičom môže byť rodič, ktorý je vzdelaný v tej téme a je rafinovaný a za každou vetou učiteľa vidí nejakú teóriu a nejaké očakávanie. Takže akože najčastejšie ten, ktorý tam ide za to dieťa do toho rozhovoru, tak je väčšinou už nastavený obranne v nejakej podobe. Vyzerá to rôzne, môže to vyzerať naozaj, že o tom budeme trošku hovoriť, ale ten vždy tam prichádza s takou obranou, že tá častokrát na strane toho rodiča tam je už nastavená nejaká taká, že stena, nejaký štít. A častokrát to vychádza aj z toho, že sám bol voľakedy žiakom a sám si niečo akoby že odžil z toho sveta a už je tak ako keby nastavený. Veľmi často sa ako keby objavovali takéto výroky, ako že vy si na moje dieťa zasadáte, sedíte na ňom, hej, že niekedy dokonca hovoria tí učitelia, že to sú, že okamžite, že prvé, keď sa spýtajú, že viete, prečo som vás sem zavolal, no preto, lebo vy na mojom dieťati sedíte a ste proti nemu, že často tam hneď okamžite prichádza nejaký útok. Ja to teda budem trošku vzťahovať aj na tie mobily, lebo to je taká, že podľa mňa, že už živá téma, veľmi, mnoho učiteľov to rieši. A tiež to možno súvisí aj s tým, že máme už na Slovensku vyše 2 rokov plošný zákaz mobilov na 1. stupni a bude sa to teraz znova nejako upravovať a posúvať, takže tie témy podľa mňa, že v nejakej podobe rieši každá škola a mala by riešiť každá škola. Čiže čo to je, prečo akože riešite mobil má dnes každý a čo, používa to a taký ďalší, že doma sa učí celé hodiny, to čo máte za prístup, proste čo to dneska je. A vy nerozumiete dnešným deťom, ako môžete byť učitelia, ako môžete byť pedagógovia a vy ako môžete byť rodičia k vlastným dieťaťu nerozumiete. Aj to sa už stalo. Kvôli škole je moje dieťa v strese. Toto je veľmi častá veta. Za každou z tých vied, ktorú rodič povie, a obzvlášť tá, ktorá tam príde ako prvá, ak je takáto naozaj, že takým výstrelom, tak sa už nachádza nejaký message, ktorý ten rodič prináša. Ktorým nám hovorí, že teda s akou obavou tam vlastne prichádzam. Vy si na moje dieťa zasadáte, ako prichádzam chrániť svoje dieťa a mám obavy, že moje dieťa je nejako vysúvané, zbavované nejakej výhody alebo niečoho. Nesprávate sa, alebo sa k nemu nesprávate fér. Je tam nejaká obava. Za každým z tých výrokov je vždy niečo, čo je buď prejavom nejakého strachu, neistoty, alebo proste bezmocnosti. Na Slovensku veľmi neradi počúvame slovo bezmocnosť. Ja sa teda úplne otvorene priznám ako rodič, že keď naša dcera naozaj, že padla do mobilu ako 14-ročná, my sme ho teda dali, lebo chodila cez celú Bratislavu sama do školy. Ja som sa fakt cítil bezmocný v tom dohadovaní s ňou. Ja som fakt nevedel, ako s ňou nastaviť tie veci. A tiež som teda vyhľadal potom pomoc od kamaráta Michala Božika. Myslím, že Marian sa s ním pozná aj ďalší. Alebo teda robil tu tiež niečo a dostal som veľmi dobré rady, ako niektoré veci urobiť. Vôbec to nebolo ľahké. Opäť to sa priznávam, že stálo ma to nový mobil, lebo som jeden šmaril po cére a zlosti a teda v poslednom momente som si povedal, jak som už hýbal tou rukou, že radšej nech sa rozbije on, ako by som ju trafil. Takže naozaj, že treba si tak povedať, že často sme bezmocní v tých veciach. Nemáme to radi. A tiež vás chcem poprosiť, že tento reframing tých vecí, ktorý som tu spravil, nie je úplne že výrok, ktorý patrí do rozhovoru medzi dieťa, medzi tínedžera a dospelého, alebo medzi učiteľa a rodiča, alebo medzi rodiča s učiteľom. Že to je proste ako keby reframing toho, že častokrát, čo sa za tými výrokmi, za tým prvým nastavením väčšinou ako keby objavuje. A zažil som situácie, keď akože v podobnom nastavení bola už aj pani učiteľka, že naozaj, že bola už tak bezmocná v tom, ako ťažko sa komunikuje s rodičmi, že proste prichádzala na tie stretnutia už naozaj so štítom a tiež za tým boli proste obavy, neistota, čo zase príde, čo sa zase dozviem, s čím budú nespokojní a taká ako keby bezmocnosť skôr s tým, že čo mám s tým urobiť, s tými pocitmi. Takže ten reframing, to sú za každým z tých výrokov je väčšinou teda
takéto taký pomyselný útok, ale býva za tým väčšinou teda strach ako emócia, úplne základná, pocit neistoty a pocit bezmocnosti. A budeme teraz trošičku s tým pracovať. Ja to úplne stiahnem a po ten mobil si môžete dať aj čokoľvek iné. Tam môžete mať... U nás je teraz taká nová téma po mobile, u tej najstaršej to je diskotéka, alebo teda ona chodí do takého centra so s kamarátkami tancovať, ktoré je teda, že je tam DJ, nepredáva sa tam alkohol ani nič, je to tak akože pre tínedžerov tu v Bratislave, ale my máme s tým veľký problém, lebo je to do noci, ale sa o tom potrebujeme rozprávať spolu a sme radi, že už teda po tých 2 večeroch to už nevyhľadáva, ale môže tam byť čokoľvek miesto toho mobilu. Že to môže byť akákoľvek iná téma. Môžu to byť, pamätám si, keď prišli vajpy, také tie cigarety, čo sa teda tie voňavé, o tom sme rozprávali tiež s dcerou veľa. Proste tí tínedžeri sú medzi sebou, prináša to veľa vecí. A ja si myslím, že asi to dobre, čo sme urobili, bolo to, že sme sa o tom rozprávali. A teda myslím si, že uvidíme, čo teda bude ešte ďalej. Takže ja som tam dal mobily teraz, ale ono je to úplne jedno, či to je teda to cigarety, vajpka, alebo niečo iné, alebo mobil. A zriedka, kedy ide o mobil. Zriedka, kedy ten spor, ten konflikt, ktorý tam vznikne, aj s tým rodičom, alebo medzi tým učiteľom a rodičom. Tam vo svojej podstate technicky nejde o ten nástroj toho mobilu, toho, že tam je. Častokrát tam ide o vzťah, častokrát tam ide o vlastne základné potreby, v ktorých sa oni cítia ako keby neuspokojení. To, čo tam môžeme vlastne vidieť, je taká veľmi jednoduchá pyramída, že my to, čo vidíme a počujeme, či sú to aj slova, alebo teda reč, tak to je to správanie, ktoré zachytávame. Za tým správaním sú emócie, príjemné a nepríjemné, čiže tie nepríjemné je za tým nejaký hnev, je za tým nejaký strach, je za tým nejaký smútok. Hnev je častokrát nakumulovaný smútok a strach, dlhodobo neuspokojený, alebo je za tým nejaká radosť, ktorá sa nejako prejavuje. Všetky tieto základné emócie sú v podstate signálom uspokojených alebo neuspokojených potrieb. Do rozhovoru medzi 2 dospelými sa vždycky premieta nejaké uspokojenie potrieb. Vždycky, ale ja budem hovoriť tých ako keby nie takých tých bežných, našich biologických, ale takých psychologických, ktoré sú tiež 3. A zistilo sa, že sú natoľko silné, že niekedy sú ešte silnejšie ako tie biologické. A v rozhovore medzi 2 ľuďmi, a ten tínedžer je tam ešte možno špecificky v tom, že on už cíti potrebu byť akceptovaný ako rovnocenný partner, tak tie potreby sú tam veľmi ako keby ešte zosilené. A tiež ľudia, ktorí zažili v minulosti neakceptáciu alebo počas vývinu veľkú neakceptáciu zo strany dospelých a museli veľmi prekompenzovať vo vnútri, že museli nejako sa dorovnávať nejak s pocitom veľkej menejcennosti, tak sú veľmi, veľmi vnímaní na mieru svojich ako keby uspokojenia týchto psychologických potrieb. Čiže to je veľmi jednoduché, že za tým, vo svojej podstate to je veľmi jednoduché, že za našim správaním a konaním sú emócie, ktoré my nejako regulujeme. Sme ich naučení nejako ich ako keby cenzurovať a manipulovať s nimi, ale oni nám vlastne signalizujú, že či nejaká naša potreba náhodou nie je neuspokojená. Nie, že náhodou. S veľkou pravdepodobnosťou to tak je. A ešte teda chcem povedať jednu vec, že ja teda nerad pracujem s pojmom negatívne a pozitívne emócie, pretože hnev môže byť veľmi konštruktívny. Ak sme sa naučili ho dobre zregulovať, tak ako keby on má dokáže mať veľmi pozitívny efekt v tom, že hnev je emócia, ktorá s nami už lomcuje a hovorí nám, už s tým niečo správ, konaj, rob niečo s tou svojou neuspokojenou potrebou. Ale musíme ju byť naučení regulovať konštruktívne. Oni nie sú tie emócie negatívne, ani strach, ani smútok, to nie sú negatívne veci. Byť smutný nie je nič negatívne, to je len proste nepríjemné. Je to proste niečo, čo je len nepríjemné, to nemá nič s negativizmom. Niečoho sa zlaknúť, báť sa, mať z niečoho obavu, to vôbec nemusí byť, vôbec nie je negatívne. To je proste hlavne nepríjemné a má to prečo byť nepríjemné. A to je tá podstata,
že k našej emocionalite musíme pristupovať ako k otvorenej knihe, pretože je to niečo, čo veľmi ťažko dokážeme kontrolovať rozumom, pretože to vychádza z najstaršej časti nášho mozgu a prichádzame s tým už na svet. Je to veľmi ťažké zregulovať, ale vieme sa to naučiť čítať a neskôr sa rozhodovať, ako s tými ako keby emóciami naložíme a ako budeme nakladať so svojimi potrebami. Ale ten mechanizmus je veľmi, veľmi jednoduchý, keď sa bavíme o rozhovore a pôjdeme teraz že ďalej, že keď sú nejaké potreby ohrozené, lebo to sa vlastne deje v tom rozhovore, že jedna alebo druhá strana má pocit, čo neznamená, že si to uvedomuje, ale má pocit, že niečo nie je tak, ako by malo byť a není mi to príjemné. To je veľmi jednoduché. Není mi to príjemné. To je jasné, že za tým sú nejaké emócie a nejaká potreba, ktorá nie je uspokojená, alebo teda nie je dosýtená. A čo to znamená? Že je nejaká potreba ohrozená. Veľmi intenzívna potreba, o ktorej napríklad na Slovensku veľmi málo hovoríme, je potreba autonómie. V rozhovore to môže byť pocit, že niekto mi niečo diktuje. Niekto mi hovorí, ako to mám robiť. Tínedžeri sú na toto extrémne citliví, teda aspoň z mojej skúsenosti aj z polepšovňackého prostredia, minimálne do tých 15-16 rokov, keď nabiehajú do toho, ako keby do tej adolescencie, už potom sa majú tendenciu trošku skľudniť. Ten nepokoj vychádza z normálneho hormonálneho vývinu, ktorý tam nastupuje a oni sú proste rozhodení. Čiže veľa tých vecí sa zosiluje v ich živote. Potom to má tendenciu sa stabilizovať, takže ale na toto zvyknú byť veľmi, veľmi citliví. Aj ľudia sú na to veľmi citliví a veľmi emotívne na to môže reagovať rodič. Keď začne mať pocit, že niekto druhý mu ide diktovať, ako má vychovávať svoje dieťa. Je úplne jedno, jak to robí. Ja som zažil rodičov, ktorí hasili cigarety na svojich deťoch. Tí chlapci boli u mňa v polepšovni, proste boli veľmi extrémne citliví tí rodičia na to. Proste, keď im niekto šiel hovoriť a poučať ich o tom, ako majú vychovávať. Takže to ohrozenie tam prichádza, že niekto druhý mi dáva najavo, že by som to mal robiť ináč. Druhá taká dôležitá potreba kompetencie je, že mi niekto dáva najavo a začína mi hovoriť, že to nezvládam. Že ten pocit ale ja môžem mať, tá druhá strana to nemusí vôbec robiť zámerne, ale ja môžem začať mať pocit, že niekto mi hovorí, že to nezvládam. Na tej strane toho, kto vedie ten rozhovor, je dobre to zachytiť v tom, a o tom to si budeme za chvíľku ukazovať, že ako to vyzerá, a keď ten rodič začne reagovať z tejto neuspokojenej potreby kompetencie, to znamená, že potreby, že ja sa cítim kompetentný v tom, čo robím, ja sa zažívam ako účinný. Veľmi veľká časť bezmocnosti rodičov, ktorú potom neveľmi konštruktívne zvládajú, je to, že oni sa snažia nejako uspokojiť alebo zažiť, že ako rodičia nezlíhavajú. Ja som otec 4 detí a chcem povedať všetkým rodičom, že zlyhávať v rodičovstve je proste vec, ktorá sa deje a stáva. Aj ľuďom, ktorí možno o tom veľa čítajú, veľa sa nad tým premýšľajú. My sme obidva s manželkou pedagógovia, manželka je Montessori učiteľka, máme rešpektujúcu komunikáciu, kurz efektívneho rodičovstva, nenasilnú komunikáciu. Aj tak zlyhávame v tom rodičovstve niekedy. Teda aspoň podľa detí, keď nám to tak naservírujú, že ja máš to rešpektujúcu komunikáciu, ale moc ti to nejde. To tak proste, hej, ale moja potreba rodiča byť kompetentný je tam veľmi silná. A bola to jedna z vecí, na ktoré ja som veľmi prudko reagoval pri rozhovoroch s učiteľmi, keď oni nezámerne a veľmi citlivo sa napýtali na niektoré veci, ale ja som sa začal cítiť nekompetentný. Často sa pýtali na vec, na ktorú sa presne mali pýtať. Hej. A ja som veľmi vďačný, že boli trpezliví a so mnou a že vedeli mi dať citlivú spätnú väzbu. Ale opäť, toto tam môže byť ten pocit ohrozenia. A tá tretia, tá je taká veľmi ako keby taká, ako sa to povie, že genetická, inherentná, taká, že prírodná, a to je, že vzťahovosť. A tam sa objavuje, že mám pocit, že mi nikto nerozumie. My veľmi túžime ako ľudia, to je jedno, aký sme, a objavuje sa to aj u detí s Downovým syndromom, akože aj u detí s ADHD, aj u detí s Aspergerovým syndromom, s autizmom.
A, že oni ako keby veľmi ťažko nesieme, keď máme pocit, že nám druhí nerozumejú. Že sa nevieme zladiť. Ako moja manželka tak pekne hovorí, že pre mňa je tak veľmi dôležité, aby som mala pocit, že mi rozumieš. A ja som sa musel v našom manželstve naučiť, že to znamená, že nemám veci vysvetľovať, ale byť ticho a počúvať. Hej. A nie iba hovoriť. A musel som sa na to spýtať, čo vlastne potrebuješ preto, aby si sa tak cítila. A ona mi povedala, aby si teraz bol ticho a len počúval. A to môže byť u každého iné, ale to patrí sem. Môže to byť jednoduchá vec. Vy môžete mať pocit, že tak sa vkladáte do toho rozhovoru a ten druhý stále je podráždený, stále je nespokojný, stále gúľa očami, stále sa tam, vidíte tam nejaký odpor, nejakú nespokojnosť, hej, nejaké pichlavé poznámky. Hej. A môže to byť preto, že on naozaj sa cíti, že v tom našom rozhovore sa proste má pocit, že mu nedokážeme rozumieť. Takže to sú také 3 základné potreby a takto to môže vyzerať, tak toto môže byť vlastne za tým, keď niektorá z tých potrieb je vnímaná ako ohrozená. Tie potreby sa nedajú celkom kompenzovať navzájom, ono stačí, aby v tom rozhovore niektorá z tých potrieb proste bola nedosýtená, ten človek vám to v tej komunikácii že dá najavo, nerobí to zámerne, robí to väčšinou automaticky, lebo to súvisí s potrebami a s emóciami. Čiže je dobré ako keby, že vedieť o tom, byť na to citlivý a vnímavý a ja by som si teda prešiel k tým ďalším veciam. Skúste si teda že predstaviť, že toto je nejaký výrok. Nebudete mi tu hovoriť, ako mám vychovávať svoje dieťa, a tak skúste si tak každý sám pre seba teraz povedať, že ktorá potreba z tých 3, autonómie, kompetencia a vzťahovosti, tam môže byť nedosýtená. V tej chvíli, keď mi tak povie ten rodič, že vy mi tu nebudete hovoriť, ako mám vychovávať svoje dieťa. Čo mi tu vy máte čo hovoriť, takéto veci. Hej. Predpokladám, že máte. Je to autonómia. Je to reakcia na to, keď má rodič pocit, že niekto druhý mu ide hovoriť do toho, že ako vychováva deti. Máme tu taký ďalší výrok a ten môže mať rôzne podoby. Toto je často taká pasca na strane, keď to človek hovorí. Môže to tak byť teda, môže to byť taký háčik, ako sa hovorí v nenasilnej komunikácii, že ten človek, ktorý sa teda necíti dobre v tom rozhovore, môže nahazovať také háčiky na to, aby nás vtiahol do nejakej situácii, v ktorej sa nemusíme celkom cítiť dobre. A môže to byť také, že no viete, ja naozaj možno ako rodič, že zlyhávam. Hej. Ale môže to mať podobu veľmi takú útočnú, hej, že akože, no možno zlyhávam ako rodič, že? To mi chcete povedať? Že môže mať rôzne podoby emočné zafarbené, ale je za tým jedna vlastne ako keby výraznejšie neuspokojená potreba. Je to kompetencia. Keď máme potrebu obhajovať svoje ako keby zručnosti rodičovské, máme potrebu to dokazovať, hej, alebo naopak ako keby prichádzame do toho rozhovoru s tým, že spochybňujeme naše rodičovské zručnosti, tak pravdepodobne jedna z tých potreb, ktorú nemáme dosýtenú, a je dosť možné, že ani v samotnom rodičovstve to ten človek nemá dosýtené, tak pravdepodobne to bude práve táto potreba. No a posledný, ja predpokladám, že už asi tušíte, že čo je tá tretia, na ktorú sa pýtam, ale ja to tam už rovno teraz strelím, že nikto moje dieťa nechápe. Ako náhle rodič ide obhajovať svoje dieťa a stavia toho... Áno? OK. Tak pravdepodobne za tým je ako keby nejaký vzťahový strach z toho, že jeho dieťa nie je prijaté, príjmané, akceptované také, ako je, čo neznamená, že ten rodič to vie. Ale častokrát tí rodičia to požadujú, alebo my rodičia to požadujeme častokrát od toho okolia. Ale teda jedna z tých vecí, keď máme potrebu obhajovať tie deti s tým, že teda nikto im nerozumie. Ja som sa teraz stretol aj s tým, že som zažil pár učiteľiek, ktoré
boli veľmi dobré učiteľky, krásne pracovali s deťmi, ale nachádzali sa v prostredí, ktoré nezdielalo ich nastavenie smerom k tomu, ako pracovať s deťmi a ocitli sa teda v situácii, že ani mňa, ani tie deti nikto nechápe. Že to nie je dobrá situácia a pravdepodobne tam tá pani učiteľka vlastne cíti to, že tá potreba vzťahovosti, ktorá by mala byť teda aj medzi kolegami, ako keby naplňaná v podobe nejakej efektívneho fungovania v komunite, tam za tým je. Čiže ako náhle sa bavíme o tom, že ty to nechápeš, ty nerozumieš tým deťom, ty mi nechápeš, nerozumieš mi, tak pravdepodobne ti hovorím v tej chvíli, že neviem sa na teba napojiť. Neviem sa s tebou spojiť, neviem ako na to. Dobre? Chcem sa iba opýtať, je všetko v poriadku? Môžem pokračovať? Vyhovuje vám to takto? Môžete dať také tie pršteky, alebo sa môžete niekto opýtať, keď chcete niečo. Samé tu mám také pršteky, srdiečko mi vyskočilo ešte, no fantastické, no. Ja tým, že mám tie dievčatá, tak ja mám rád tie srdiečka, hej, že keď, no ďakujem veľmi pekne, dobre. Čo sa deje vlastne v tej situácii, keď ideme sa baviť o niečom, že tušíme, že to asi nebude úplne niečo príjemné, tak témer vždy sa náš mozog ako keby nastavuje na nejakú obranu a to asi viete, že čo sa tam vlastne odohráva, tie najčastejšie reakcie sú teda útok, únik alebo zamrznutie. Opäť, že oni samotné o sebe, minimálne tie útok a únik, oni nie sú niečo negatívne, niečo zlé, sú to prirodzené základné biologické obrany, ktoré si so sebou nesieme už milióny rokov z obdobia lovcov a zberačov, keď sme ešte neboli na vrchole potravinového reťazca, ale niekde skôr v tej druhej polovici nižšie. Čo je teda ako keby, že čo vieme, že to tretie, to zamrznutie, tak ono má negatívny dopad vlastne na tú ako keby neurohormonálnu sústavu a fungovanie mozgu, lebo vlastne aj útok, aj únik umožňujú to, že tú energiu, ktorá sa tam nakumuluje v našom tele s tou emóciou, ako keby aj s hormónmi, so všetkým, tak vlastne behom alebo tou bitkou, tým nejakým fyzickým vybitím, tak tá energia sa vlastne vybije. Kdežto pri zmrznutí my sa zasekneme a všetka tá energia vlastne zostane v tele a zostane vlastne nespracovaná. A robí tam potom šarapatu, ak je to teda veľmi často. Takže ja som používal napríklad to, že keď som videl, že ten rodič, s ktorým som rozprával, je veľmi motoricky nepokojný, tak som sa ho opýtal, že či by nebolo, či si myslí, že by bolo pre neho OK, keby sme sa poprechádzali. A sme napríklad chodili okolo zariadenia, v nejakom bode si ten človek sadol na lavičku a sme sa rozprávali. Ako všeobecne pohyb je proste príjem, ako keby dobrá vec na to, teda keď potrebujeme zregulovať emócie. Takže toto je vec, že častokrát aj ako keby neurohormonálne ten človek, keď je v obrane, aj teraz zaseknutý v tom rozhovore a nemusí sa cítiť kompetentný v tom rozhovore s učiteľom alebo s vychovávateľom alebo s niekým, tak on je proste neurohormonálne nastavený na obranu. A potrebuje nejakým spôsobom sa dostať do stavu, kedy sa bude cítiť, že môže byť OK, že sa môže cítiť OK v tom prostredí. Ja teraz som väčšinou, ale toto je veľmi individuálne, nemusí to vyhovovať každému, stretol som sa s kolegami, ktorí to mali nastavené ináč. Ja som povedal, že ak máte teraz potrebu, že so mnou nesúhlasíte a rád by ste mi to povedali svojimi slovami, ja som úplne v pohode aj s tým, keď mi budete nadávať. Veľmi to pomohlo, akože ten človek sa vykričal, vynadával, potom sme sa normálne porozprávali. Bolo to v poriadku. Ja s tým, že som mu dal zvolenie, povedal som mu, že ja to ustojím, že som s tým OK, kľudne. Ja som sa v tej polepšovni naučil, že aj tie vulgárne slova, ktoré tam tie deti nám hovorili každý deň, že oni sú len nejakým prejavom zase niečoho, nejaké neuspokojené potreby, nejaké potreby niečo urobiť s tou situáciou a aj toho, že boli naučení tí chlapci, že práve tým použitím tohoto extrémneho prejavu v komunikácii dosiahli nejakú zmenu.
predtým, častokrát v tej bežnej škole alebo aj u rodičov. Že tam prišla nejaká, aj keď nevhodná pozornosť, že tam prišlo nejaké uvoľnenie, vyhodenie za dvere, čo oni chceli napríklad, odísť z toho vyučovania. Takže tým, že ja som ako keby sa naučil akceptovať to, že som pochopil, že to sa ma netýka, že to nesúvisí so mnou, to, čo mi hovorí, tak, a že to potrebuje spraviť na to, aby sa uvoľnil. Samozrejme, to bola dôležitá vec, že nesmeli sa porušovať pravidlá, ktoré boli dohodnuté. Že ja som samozrejme, že chalanovi povedal, že môžeš mi teraz zanadávať, ja sa na teba nebudem hnevať, ale poznáš následky. Vulgárne slova bolo automaticky ako keby, že odobraté body za celý deň. Takže boli chalani, ktorí do toho išli a tá situácia bola dobrá. To, čo tam bolo podstatné, že ja som musel dodržať to pravidlo, že tie body som naozaj odstránil, lebo tým by som vytváral priestor, aby som ich učil používať tie veci účelovo. A to sa deje aj v rodine v podstate. Podobným spôsobom sa deti učia s nami vyjednávať. Dobre, také základné pravidlo, ktoré som si niesol a mám pocit, že sa mi potvrdilo už skoro každej vekovej skupiny, aj u maličkých detí, aj keď to mám teda, že priznávam čestne, iba na vlastných deťoch vyskúšané. Takže čím viac kontroly človek cíti, tak tým viac odporu vzniká. Čím viac má ten druhý pocit, že ho kontrolujú, tak tým väčší odpor k tej kontrole má. A teraz, čo to znamená tá kontrola v komunikácii? Že čo sa objavuje, čo vlastne je tam, čo vyvoláva ten pocit kontroly na opačnej strane. Častokrát tam je takéto, že musíte mu zobrať tie mobily. Akože vy ste rodič, vy máte tú moc. Musíte to spraviť. Musíte to urobiť. Mobil on nemá čo mobil mať. Takto to doma nastavte. To by malo byť takto. Ako vám to hovorím. Keď ma budete počúvať, tak to bude. Je to niečo podobné, ako keď v škole pani učiteľka vám hovorila, že ak sa to takto naučíš, tak zaručene to budeš vedieť. Ja neviem, ja som pár takých predmetov mal, kde mi to hovorili a zaručene som sa to nenaučil dodnes. Proste není to univerzálna vec, nepoznáme univerzálne návody. A na toto sme veľmi, veľmi v dospelosti potom citliví. Ten pocit kontroly tam vzniká. Keď nám takto niekto s nami takto komunikuje. Mali by ste viac kontrolovať to svoje dieťa. Vy ho nekontrolujete. No len problém je v tom, že vy keď začnete dieťa, ktoré už dostalo ten mobil a už sa udomácnilo na sociálnych sieťach medzi kamarátmi, aj v tom mobile, tak zrazu ho chcete ísť kontrolovať. No, zaručene bude odpor. A úplne férovo vám to dieťa povie, a to teraz? A doteraz ti to nevadilo? A v niečom má pravdu. Preto my sme sa napríklad naučili pri tej najstaršej, že niektoré veci u tej druhej sme nastavovali ináč a tiež sme si od nej vypočuli, ale u Aničky vám to nevadilo. No to tak je, že proste, a zase na druhú stranu, na obhajobu nás rodičov chcem povedať, že neexistujú žiadne návody na to, ako to urobiť, ako to univerzálne spraviť, pretože každé to dieťa, každý ten tínedžer je proste iný. Ja mám doma 4 deti a každé z nich je úplne inakšie v tom, ako s nami riešia veci. Tak je to aj s deťmi v triede, tak je to aj s nami dospelými. Keď sa bavíme o kontrolujúcej komunikácii, tak vlastne ten človek počuje od toho druhého človeka. Takto by si sa mal správať, takto by si mal cítiť a takto by si mal myslieť. Keď to takto budeš robiť, tak to bude v poriadku všetko. A ako to vyzerá na opačnej strane, a to je to, čo väčšinou v tom rozhovore pomôže posunúť sa ďalej, prejsť cez ten odpor. Môžeme spolu hľadať pravidlá, môžeme sa spolu dohodnúť, ako to bude. Čo sa vám osvedčilo? Čo vám funguje? Ako by ste to chceli? Ako to vidíte vy? Ako to vnímate? Ja som zistil, že keď sa skôr ako zo seba vyhrknem argumenty, opýtam takto a dám tam ten priestor a niekedy aj počkám, kým sa ten človek rozpráva, lebo táto otázka, tá posledná, štartuje premýšľanie. Ak sa niekoho opýtate, ale ja by som veľmi rád vedel, ako to vnímate vy. A dáte mu chvíľu čas, tak tam ako keby začal ten stredný mozog s tým frontálnym kortexom bojovať
a ten človek, ako náhle sa vám rozpráva, tak vidíte, alebo býva tam tendencia, že ten rozhovor že deeskaluje. Častokrát to rozprávanie toho človeka, toho rodiča alebo aj toho tínedžera vedie k tomu, že on sa upokojí. Čiže to je nejaký rozdiel medzi tým, keď ideme viesť ten rozhovor tak kontrolujúco, alebo keď ho chceme viesť autonómne. Ak je našim cieľom spolupracovať a dostať sa niekam a nastaviť si spoločné pravidlá, nastaviť si spoločné fungovanie, vyriešiť nejakú vec, tak nezvykne sa nám to podariť kontrolujúcou komunikáciou. Čo neznamená, že sa nemôžeme dohodnúť na kontrolujúcich mechanizmoch, na tom telefóne alebo nejakých bariérach, ale je dôležité, aby to bolo dohodnuté autonómne, cez autonómnu komunikáciu. U nás nakoniec pomohol veľmi spoločné pozeranie s dcerou dokumentu Social Dilemma, kde prvú 3/4 hodinu dcera iba tak, že tá blbosť, to není tak. A v polovičke už teda pozerala a už sme sa potom o tom bavili a ja som sa pokúšal viacej pýtať a menej ju poučať. A teda dostali sme sa k tomu, že v tých 14 si nastavila limity a pustila mi tam teda rodičovskú zámku naspäť do telefónu. A ja som to už spomínal, digitálny konflikt dnes často nie je o technológiách, je to o vzťahu. A ja som si uvedomil, sme sa o tom s Marianom dneska rozprávali na začiatku, že kopu tí mladí ľudia dneska v podstate s telefónom vyrastajú. Obdobie teenage je v podstate obdobie vlastne transformácie. Oni v podstate si budujú novú identitu, zostáva tam veľa z toho, čo sa vybudovalo predtým, ale telefón sa stáva úplnou súčasťou ich vzťahov, ich identity a je hrozne náročné držať ich akoby mimo to kvôli vzťahom, ktoré si teraz začínajú budovať, ktoré zohrávajú oveľa väčšiu úlohu ako tie rodičovské vzťahy v tom čase. Takže priznám sa, že tam som sa ja zatiaľ cítil najviac bezmocne ako rodič tiež. Takže na toto treba myslieť, že to nie je o tom telefóne, nie je to ani o tej sociálnej sieti, ale vy tam hráte vlastne o vzťah ako rodič a ako učiteľ. Aj keď dáte požiadavku nejakú na rodiča, alebo chcete sa o niečom baviť, tak je dobré vlastne myslieť na to, že vy sa vlastne bavíte o svojom vzťahu ako učiteľ a pedagóga v tej škole a k tomu dieťaťu a vlastne riešite s ním aj ten vzťah toho rodiča. Že to nie je o tom telefóne a o tých sociálnych sieťach, ale o tých vzťahoch, ako ich máte. Pretože pre toho tínedžera to je v tej chvíli alfa a omega pre fungovanie vo vzťahoch. Dobre, a nie všetci rodičia reagujú z rovnakých motivov. Toto je niečo, čo nám môže veľmi pomôcť, keď si uvedomíme, že už z toho, jak so mnou rodič začína komunikovať, alebo ten druhý, tak pravdepodobne jeho motívy sú niekde externe, niekde, že nerieši svoje vnútorné motívy, ale rieši niečo úplne, že nejakú reguláciu, nejaký zákaz, alebo rieši nejaké hodnoty alebo niečo podobné. Toto môže veľmi pomôcť, ak si to dokážeme uvedomiť, alebo znova sa tým nejaké potreby a práve to, ako je ten rodič nastavený a z akých motivov vstupuje do toho rozhovoru, s nami nám môže pomôcť vlastne nastaviť si ten rozhovor potom alebo istým rozhovorom tak, aby sa stal konštruktívnym. Taká tá prvá motivácia, ktorú môžeme počuť, je, že pozrite sa, ja to robím preto, lebo to chce odo mňa škola. Hej. Ja to nerobím, že on nám v tej chvíli hovorí, že robím to preto, aby som nemal problémy s mojim dieťaťom, lebo to od nás chcete a ak by sme to nerobili, tak budeme mať proste problémy. To, čo nám hovorí, že on vnútorne to nevníma ako svoj problém, ale vníma to ako problém školy. A to je, že motivačne v tom rozhovore nie je dobrá situácia, pretože na to, aby ste získali toho druhého človeka na riešenie toho problému, musíte sa dopracovať k tomu, že si uvedomí, že ten problém sa ho týka. Hej. Ináč to bude robiť len preto, aby sa vyhol trestu alebo získal odmenu. Taký ten druhý je, že introjektovaná, to znamená, že ten človek tam rieši nejakú ja viem, ja som s tým bojoval, ja fakt sa cítim, ja som asi zlý rodič, ja to proste nezvládam toto.
Hej, keď vidíte, že ten človek pracuje s nejakou vinou alebo sa cíti zahambený, tak pravdepodobne, že znova, že snaží sa tomu vyhnúť, snaží sa od toho nejako odkloniť, snaží sa z toho nejako vycúvať, vyviniť a pravdepodobne to viac vníma ako problém mimo seba ako seba. Na jeho strane, na svojej strane vníma skôr takú akoby rezignáciu v tomto. A čo je dobré, že v tejto fáze je to človek, ktorý si dokáže vypýtať pomoc, alebo teda komunikovať s nami nejakú mieru otvorenosti. Hej, že je pripravený sa s nami nejako baviť. To, čo potrebuje počuť, je to, že ja vám úplne rozumiem, vôbec sa nepotrebujete cítiť vinná, že my tu nie sme na to, aby sme nachádzali vinníkov, že poďme, skúsime spolu nájsť nejaké riešenia tých situácií. Uistiť sa, že aj keď sa priznal pomyselne ten druhý, tak uistiť ho, že my tu nie sme na to, aby sme ho súdili a určovali vinu a zahambovali ho. To umožňuje potom sa posunúť ďalej v tom rozhovore a to je zase, že dobré, ak ten rodič prichádza a on rozumie, že ten problém je naozaj niečo, čo je dôležité. Že rozumie tomu, že napríklad prečo pri tých mobiloch sú dôležité nastavenia nejakých hraníc. On nevie ako, nevie úplne presne čo s tým, ale on rozumie tomu, že prečo to chceme s ním riešiť. Už to má viacej v sebe a už je naozaj že pripravený sa baviť o tých technických veciach, o tom, ako na to. Nepotrebuje uisťovať, nepotrebuje od nás získavať ho pre ten problém. On potrebuje od nás v tej chvíli sa naozaj veľmi konštruktívne rozprávať o tom, teda, že čo sa s tým dá robiť. A úplne ideálne, ak prichádza niekto, kto už má v sebe dané to, že nejaká digitálna rovnováha patrí k našim hodnotám, že to má v sebe tak už vložené, že naozaj sa s nami chce baviť o tom, ako to robiť čo najlepšie. Pýta sa nás, ako to robíme, čo robíme, čo môže pre to urobiť. To sú už vlastne rodičia, ktorí sú pripravení participovať na veciach. Hej. Sem by sme sa mali dostať tých rozhovoroch. Keď budeme dostávať vlastne tú druhú stranu sem, tak sa nám budú tie veci robiť oveľa ľahšie. Ale častokrát sa potrebujeme dostať z týchto motivov, tých externých. Robím to preto, lebo ty mi robíš problém, otec, ty vidíš v tom problém, ja v tom problém nevidím, že som na sociálnej sieti, ktorá je od 15 rokov, ale ja mám 13 a že som urobila podvod, ja v tom nevidím problém. Ty v tom vidíš problém, tie sociálne siete sú zle nastavené, to je vynútené svetom dospelých, vy v tom robíte problém. Ja sa potrebujem dostať sem s tým dieťaťom alebo s tým druhým človekom a potom pracovať na tom, že na tom, že ten človek si uvedomí, že je dobre mať nejakú rovnováhu, nejaké odpojenie od tých sociálnych sietí. U nás to bolo napríklad v tom, že tá najstaršia dcera bola vtedy asi okamžite išla na Pinterest, okamžite bola na Facebooku, na Instagrame, Snapchate, ja už neviem, čo všetko tam je ešte. A ja som bol strašne rád, že to prvé nejaké nastavenie prišlo a zostala v podstate na Instagrame a na WhatsAppe. Všetko ostatné v podstate zregulovala. Je pravda, že s rastúcim vekom pribudol Pinterest a ešte nejaká, myslím, že Snapchat, kde sa vrátila. Ale v zásade ako keby došlo tam k takému zladeniu spoločných hodnôt, že je dôležité to ako keby nejako balansovať a som veľmi rád, že aj dneska stále má ešte nastavené limity v telefóne časové na aplikácie. Je to síce ináč, ako by som si predstavoval, ale nie je dôvod sa hádať na tom, že je dôležitá nejaká digitálna rovnováha. To je dobrý výsledok. Ako na to? Čo môžeme robiť v bežnej komunikácii? Máme také 3 kroky, ktoré je dobre si sledovať. To prvé je, že keď vedieme rozhovor, tak je dobre zachytiť. Že vlastne, čo mi ten druhý človek chce povedať, čo mi hovorí, ako je nastavený. Čo znamená, že ja naozaj by som mal venovať tú pozornosť v tej chvíli dieťaťu alebo dospelému a snažiť sa akoby, že navnímať to, s akým nastavením prežívania sem prichádza. Že ako na mňa hovorí, čo v tých slovách je. To, čo tam používame najčastejšie, to počúvanie a hlavne teda kladenie otázok. To je úplne zásadná vec.
Na to, aby sme mohli vlastne spraviť tento druhý krok, to pomenuj, je veľmi dôležité dobre napočúvať ten prvý krok. To znamená, že tam patrí aj ako keby uisťovanie sa, že či dobre rozumieme, dobre som rozumel, dobre som to počul, chcem sa iba uistiť a vlastne na záver si to vieme potom, keď sa preklopíme do toho ďalšieho kroku, si to vieme nejako zaramcovať, pomenovať, dohodneme sa na nejakom pokračovaní a vlastne potom si vieme povedať, že akým smerom pôjdeme, čo bude ďalší krok a môžeme ísť ďalej. Teraz tak ja trošku prebehnem tie 3 kroky, že ako to môže vyzerať v rozhovore. Je dobre myslieť na to, že každý človek, a to sme aj my, aj každý druhý sa dobre cíti, alebo teda keď sa cíti pochopený, je skôr ochotný spolupracovať. Keď sa necítime pochopení, tak je to naozaj ako keby o tej schopnosti toho človeka dôverovať druhým, ako máte limity nastavené, ale ako náhle dokážeme vytvoriť ten priestor, že ten druhý sa cíti pochopený, čo je väčšinou niekde tuto v tom druhom bode, tak potom oveľa lepšie nastavíme tú tretiu časť v tom rozhovore. Alebo môže tá tretia časť byť, povedzme, viac efektívna, menej efektívna. Môže to byť o jednom kroku, môže to byť o viacerých krokoch. Hej, to už veľmi záleží o tom, jak sa nám podarí vlastne dopracovať v tomto druhom kroku. No čo používame? Pri tom zachytení, ja to nebudem nejak akoby že dlho naťahovať. Ja si myslím, že úplne kľúčové sú tieto dva prvé body a to je, že naozaj, že počúvať, hmúkať, sledovať toho človeka, uisťovať ho proste, hej, že počúvam ťa, prepáč, ak sa náhodou zamyslím, iba ho uistiť, že áno, stále ťa počúvam a je dobré sa priebežne dopytovať, či som dobre porozumel nejaké veci. Je dobré snažiť sa veci povedať svojimi slovami, ale povedať to naozaj, že chcem sa uistiť, že či dobre tomu rozumiem, alebo či som teda porozumel tej veci správne. A takto som tomu porozumel. Áno? Dobre. A vlastne to, čo tam dochádza ďalej, je vlastne robí sa validizácia, čo to znamená, že sa uisťujeme navzájom, či veciam dobre rozumieme a dochádza vlastne k zladeniu. Úplne zásadná vec je pre mňa schopnosť spomaliť. Toto sa očakáva podľa mňa na strane toho, kto ten rozhovor teda iniciuje a chce viesť. Čiže ak sme rodič, tak je to taká tá zručnosť rodiča. Keď sme učiteľ, je to zručnosť toho učiteľa. Proste spomalenie ako základná vec. Ak rodič sa rozbehne a začne byť emotívny, tak proste platí pravidlo, že ak na to naskočíme, tak sa to bude eskalovať. Hej, že proste citová nákaza funguje, je to tak, to, čo môžeme v tej chvíli spraviť a čo ako keby zvykne deeskalovať tú situáciu, je to, že my vlastne spomalíme a venujeme tú pozornosť tomu človeku, ktorý v tej chvíli je v tých emóciách. Čiže by sme do toho mali vniesť nejaké spomalenie. A znova sa ako keby môžeme vrácať. OK, keď toto nezafungovalo, nevieme to dobre parafrázovať, spomalíme a vrátime sa znovu, počúvame, pýtame sa. Ja som zažil situácie, keď som povedal, že ja vás pozorne počúvam, že pýtam sa, ale stále neviem uchopiť, že teda to, ako sa cítite, ako to vnímate, že mám stále pocit, že som niekde mimo. Tá frustrácia je obojstranná v tom rozhovore. Hej, potom a je úplne v poriadku ako keby pripustiť a popísať v tej chvíli, v tom rozhovore. A pre mňa je taká ako keby zásadné také pravidlo, ktorým som sa teda riadil a snažím sa, keď rodič som v tomto neúplne obratný, ale teda, že nejdem okamžite do vysvetľovania. Hej, že počkám, opýtam sa. Ja som zažil takú peknú situáciu s dcerou, teraz bola v Taliansku na výmennom pobyte. Dostala sa, lebo sme niečo riešili, tak vedela moje prihlasovacie heslo na ChatGPT a ja pozerám v sobotu ráno, riešila symptómy po užívaní trávy, marihuany v ChatGPT. Ona vedela, že, mi to došlo také zvláštne, lebo ona vedela, že ja to vidím. Ja som na to upozorňoval a som jej to hovoril, že všetko, čo riešiš v ChatGPT, že ja to vidím. No ja som bol z toho úplne hotový, že čo toto je. Okamžite som jej chcel volať, chcel som proste akože s učiteľov tam zmobilizovať. No tak ja som si to rozdýchal, poprechádzal som sa,
upokojil som sa, však vlastne nič neviem, iba to, čo tam vidím a nezdá sa mi to úplne ako Aničkina komunikácia v poriadku. No a vydržal som ešte 2 dní teda, len som sa jej spýtal, či je v poriadku. Akože SMS-kou, odpísala mi o 2 hodiny, že je v poriadku a či jej nepošlem nejaké peniaze, lebo jej dochádza vreckové. Ale úplne mimo, ako keby, že nič sa nedialo, úplne, že mimo kontext. No a potom som sa jej opýtal, keď prišla domov úplne v kľude, že Anička, že na ChatGPT bola riešená téma na mojom konte marihuany ráno. A ona zostala úplne prekvapená, nechápala to, nerozumela tomu. Správali sme sa o tom dlho a vysvetlo, že proste oni si zvyknú medzi sebou požičiavať telefóny. No. Takže, a mňa ako rodičovi samozrejme, že nezostáva nič iné, len je veriť a dôverovať, ale myslím si, že je dobré tie veci neriešiť okamžite, keď sa naskytnú. Takže ani som teda nešiel do nejakého vysvetľovania. Samozrejme sa mi to nepodarí vždycky, niekedy na ňu vyblafnem okamžite a bez nejakého premyslenia a temer vždycky to dopadne tak, že ma potom ona vyškolí, ako sa správne komunikuje. Dobre. Veľmi jednoducho, že validizácia, ona je dôležitá na konci tej druhej fázy, to znamená toho ako keby toho pomenovania, že vlastne tam sa my ako keby, že keby zladíme pri tej validizácii, to znamená, že a znova, že je veľmi dobre po tom výroku, ktorý tu vidíte, že napríklad, že zdá sa mi, že máte nepohodu, alebo že vnímam nejaké napätie, je dobre k tomu pridať otázku, aby som sa uistil. Lebo ľudia sú veľmi citliví na to, keď im hovoríme, ako sa cítia. Že je dobre si to, ako keby proces validizácie znamená, že ja sa uisťujem, či som dobre navnímal situáciu. Čiže zdá sa mi, že máte nepohodu, počujem, že máte obavu. Je to tak? Hej, že dobre to vnímam, správne? Dobre tomu rozumiem, že je to pre vás citlivá téma. Hej, vidím, že je to pre vás dôležité. Je veľmi dôležitá vec, že validizácia, to znamená, že uistenie, že som porozumel tomu druhému človeku, sa nerovná, že s ním súhlasím. Je, že vy môžete validizovať niečo v tom rozhovore, s čím síce nesúhlasíte, a v ďalšej časti rozhovoru o tom budete s tým človekom hovoriť. Tá validizácia je uistenie a zladenie sa, že si navzájom rozumieme. Že ja som pochopil, čo mi chcete povedať. Hej. Veľmi jednoduchá vec, keď pomenúvame, tak konkrétne správanie, bez nálepiek a čo najviac jasno. Ja mám veľmi rád koncept radikálnej otvorenosti, to je vlastne jediný koncept, ktorý chcem prejsť, alebo ktorý teda považujem za užitočný. On je užitočný hlavne pre nastavenie hraníc v komunikácii, čo považujem za veľmi dôležitú vec. A vlastne on popisuje, tento koncept popisuje štýly, ako zvykneme komunikovať. Často si ľudia myslia, že sú empatickí, sú veľmi citliví, sú veľmi akoby, že mierni. Akože platí základné múdre historické pravidlo, že cesta do pekla je dláždená dobrými úmyslami. Akože my môžeme mať najlepšie úmysly, ale keď to nedokážeme dobre odkomunikovať a jasne vysvetliť a dobre navnímať tú druhú stranu, tak väčšinou vyvoláme na opačnej strane zmätok a frustráciu. A sme potom frustrovaní aj my, pretože máme pocit, že tak sme dokázali byť tomu človeku akoby, že dobrý a súcitný a neviem čo, no lenže empatia nie je len súcit, empatia je schopnosť porozumieť. Čiže my potrebujeme si odkomunikovať, či sme dobre porozumeli, či sme správne empatickí a to nemôžeme robiť nejakým vždycky veľmi opatrným jazykom, veľmi nejako zagulaťovať veci a chodiť okolo. Proste je niekedy potrebné komunikovať veľmi priamo, ale s ohľadom. Takéto druhé, čo sa môže objaviť v komunikácii, je nezáujem, vyhýbanie sa. Že znova, že v obidvoch tých prípadoch ide o obrany. To nie sú, že by ten človek bol nejaký, ide o nejaký štýl komunikácií, ktorý bol vytvorený na základe toho, ako sme sa naučili v komunikácii brániť. Neangažované komunikovanie. Tam, ja som zabudol povedať, že vlastne tu máme také
vlastne póly, že vysoká starostlivosť, nízka jasnosť a vysoká jasnosť. Čiže prvé je, že vysoká starostlivosť, sme veľmi ohľaduplní, starostliví a sme málo jasní. Naopak sme málo starostliví a sme veľmi málo jasní. Vyvoláva to pocit ignorovania, odpojenia. Čiže ako by sme komunikovali nezáujem, vyhýbanie sa. Ja som sa teraz s týmto stretol hlavne v komunikácii s niektorými pedagógmi, ktorí povedali, a však ja mu to poviem a to je jeho vec, čo s tým on spraví. Zažil som situáciu, keď sme riešili komunikáciu medzi rodičom a učiteľom v EduPage, kde učiteľka napísala nejaký, že váš Jano zbil neviem koho v triede a rodič napísal, a čo mám s tým urobiť, a učiteľka odpísala, nič, iba som vám to chcela dať vedieť. A to je typická neangažovaná komunikácia. Akože úplne nezmyselná, je úplne pochopiteľné, že rodič prestane tie poznámky brať vážne pri takejto komunikácii, že naopak tá príliš mäkká môže byť, že ten učiteľ vypisuje poznámky a ten rodič na opačnej strane nerozumie, čo mu chce povedať ten učiteľ. A on sa veľmi chce postarať. Príliš tvrdé. Hej, sú ľudia, ktorí hovoria, že čo na srdci, to na jazyku. To je pravda, že to tak môžeme mať, ale bez empatie to nemá proste veľmi zmysel. Je to brané ako útok a vyvoláva to odpor, obranu, znepriateľenie. Ono je to také prekročenie hraníc toho druhého človeka, že každá nevyžiadaná rada je proste nevyžiadaná rada. Ja som sa teda, keď som tú radu chcel dať, tak som sa vždy opýtal, že či teda chcete vedieť, že čo si o tom teda myslím ja. On mi povedal, že áno, začal mi skákať do reči, som povedal, že vidím, že ma prerušujete, aby som rád pokračoval, že teda chcem sa iba uistiť, či stále teda chcete vedieť, čo si o tom myslím. Tak som znova im povedal, že áno, chcem, tak znova som začal hovoriť, znova ma prerušil ten rodič a ja som len potreboval si s ním nastaviť teda hranice, že viete, čo ja vám to rád poviem, ale ja potrebujem, aby ste ma neprerušovali počas rozhovoru. Vieme sa tak dohodnúť, máte stále záujem počuť aj môj názor. Zvyčajne sa vám to nejako podarilo teda spraviť. Čiže mali by sme si pýtať, keď chceme teda už radiť, tak malo by to byť odkomunikované. To radenie. Samozrejme, že sú isté situácie, ktoré sú vážne a v takých by sme je dobré teda povedať, že je vec, ktorú ja potrebujem s vami odkomunikovať, potrebujem vám to povedať. Chcem, aby ste sa na to pripravili a tak to je teda. No úplne ideálny model je vysoká starostlivosť a vysoká jasnosť, čiže pripravujeme bezpečné prostredie v tom vzťahu na to, aby sme mohli spolu komunikovať o čomkoľvek, čo si vyžaduje teda dôveru a porozumenie a potom sa dostaví spolupráca a spoločné napredovanie. To, čo tam je podstatné, je vlastne to, že je to práve tento bod, že tu by sme sa mali snažiť v tomto kvadrante pohybovať v komunikácii. Ešte by som rád ukázal takéto preformulovávanie, možno, že to poznáte, akým spôsobom vlastne prinesieme tomu druhému človeku tú tému. Váš syn vyvoláva konflikty, možno je lepšie to povedať, že po komunikácii napríklad v triednom čete, že povedať ten kontext, povedať, že z čoho to vychádza, opísať to. Nemusíme v tej chvíli hovoriť, že tou príčinou je ten dotyčný. To nastolenie tej témy by malo byť akoby, že čo najviac opisné. To druhé je lenivý a nesústredený, s tým sa stretávam dosť často, alebo stretával som sa, my môžeme povedať, že keď ja dám večer dlho v online, ráno býva unavený a počas vyučovania sa ťažšie sústredí. Tých viac slov je niekedy na mieste, možno si strážme počet vied a nie úplne počet slov, ale ten rodič úplne ináč reaguje, alebo aj ten tínedžer, keď cíti, že ho nekritizujeme, ale chceme s ním riešiť nejakú konkrétnu vec. Posledná časť, sprevádzaj, má takéto 4 veci, ktoré je dobré ako keby mať na pamäti, že mali by sme vlastne prizývať k spolupráci, uisťovať seba aj toho druhého, že sme na jednej strane, snažiť sa zladiť, pripomínať si veci, jasne komunikovať hranice v komunikácii, pristupovať k tomu druhému človeku, nech môžeme mať akýkoľvek pocit, že s rešpektom,
strážiť si nejaký pokoj, nejaké spomalenie, dávať si čas aj v tom rozhovore, nemusíme reagovať okamžite na všetko a každý rozhovor by mal skončiť s nejakým ďalším krokom, na ktorom sa dohodneme. Že nemali by sme sa úplne rozísť. Keď sa dohodneme na tom, že sa znova stretneme, aj to je ako keby dobrý výsledok. Aj keď sme možno nevyriešili problém, ale ak sme sa dohodli aspoň na tom, že sa tá druhá strana chce so mnou ešte raz stretnúť, aj to je dobrý koniec. Čo sa deje, ak sa nám to nedarí v tom rozhovore, čo sa s nami môže diať? Empatia bez hraníc vedie k vyčerpaniu. To, čo cítime na našej strane, alebo keď teda vedieme ten rozhovor profesionálne my, tak máme pocit, že niečo je neustále na úkor nás. Preberanie zodpovednosti za druhých. To nie je dobré. My by sme nemali ako keby že prebrať zodpovednosť za to riešenie tých vecí. Môžeme sa cítiť vinní, vyčerpaní a môžeme si všimnúť, že v našej komunikácii je cynizmus. Keď nemáme dobre nastavené v komunikácii hranice, to znamená, že hranice nie sú vo vzťahu, tak pravidlá sa tam objavujú bez vysvetlenia. Keď nie sú vysvetlené, nie sú naše. Keď nie sú prijaté a dohodnuté medzi nami a odsúhlasené, tak nie sú to naše spoločné pravidlá. Vo vzťahu sa začne ako keby objavovať dištanc, taký odstup, je tam strata dôvery, zmena atmosféry, ťažko sa spolupracuje a je prítomný odpor. Hranice s empatiou budujú dôveru. Na to treba myslieť, že obidve tie veci sú potrebné. Nemôže ísť, že chcem byť veľmi empatický, ale nepostrážim si svoje potreby. Blížim sa do konca, už vás nebudem dlho zdržovať. Rodičia môžu prichádzať a reagovať z takých nejakých nastavení, že kam umiestňujú zodpovednosť za veci. Keď to majú nastavené kontrolovanie, tak prvé, čo s nami budú riešiť, alebo s kýmkoľvek je, kto za to môže. Kto je vinník? Kto je zodpovedný? Keď sú v takomto móde, tak riešia, aj tak to nemá zmysel, je to stratené, je to proste zbytočné. Ja s tým neviem nič urobiť a vy s tým neviete nič urobiť proste. A my sa potrebujeme dostať sem, do autonómnej ako keby módu, kedy začneme spoločne hľadať a tam je to, čo môžeme urobiť v tom rozhovore vždycky, či to je tínedžer alebo druhý dospelý, môžem povedať, viete čo, neskúsime sa pozrieť na to, že či tak spoločne nájsť nejaké riešenie. Skúsime to a vlastne vťahujeme do úplne iného kauzálneho modelu, kde preberáme zodpovednosť za tie rozhodnutia spoločne. A odtiaľ potom sa vieme posunúť k tomu, že ten druhý začne tie veci preberať, tú zodpovednosť ako keby on sám za seba. Keď si to uvedomíme, že kde sa nachádza tá druhá strana, lepšie sa nám zvolí prístup. No, posledná vec, čo vám odporúčam vždy si spraviť, či ste rodič alebo niekto druhý, pedagóg, spravte si reflexiu, kľudne sa môžete k tomu vrátiť potom neskôr a môžete to použiť ako taký checklist, že ako to spraviť, lebo pri reflexii sa často zasekneme v nejakých nepríjemných veciach. Je dobre si položiť otázku, čo pomohlo, čo zvýšilo obranu a čo podporilo spoluprácu. Môžeme si odsledovať takéto veci. Dokázali sme sa navzájom počúvať bez prerušovania, rešpektovať svoj čas na hovor. Hovorili sme bez nálepok, dokázal som byť empatický, bol som jasne zrozumiteľný, overoval som si to, či ma tak vníma ten druhý. Neobjavilo sa nejaké obviňovanie, bola tam nejaká kritika. Nemohlo to byť spôsobené týmito vecami. Nehovoril som často vždy, nikdy, alebo ten druhý. Nemal som tendenciu bagatelizovať. Ale to sú tí mladí. Ale každý rodič tým prešiel. A posledné, dokázali sme to posunúť ďalej v tej spolupráci? Nedokázal. Úplne ideálne, ak máte možnosť tam byť s niekým ešte. Kto vás počúva? Ja to aj učiteľom som vždy odporúčal, že buďte pri tých rozhovoroch dvaja, kde teda jeden vedie rozhovor a druhý počúva a je skvelé si potom vypýtať spätnú väzbu. To, čo je podstatné, že žiadna škola, ani rodič doma nepotrebuje alebo nepomôže nejaký súboj a boj o tie veci. Vždycky ho prehráte, ak budete bojovať s tou druhou stranou. Aj keď môžete mať pocit, že ste vyhrali, že ste toho rodiča prevalcovali, alebo to dieťa, že ste to dali, niečo sa v tom vzťahu proste zlomí a zmení. Väčšinou tá druhá strana potrebuje, hlavne keď bavíme sa o dieťati,
dvoch dospelých alebo dospelých, ktorí dokážu zostať v spolupráci, aj keď sú v napätej situácii. To je ako keby, že vždycky väčšia výhra ako čokoľvek iné. Hotovo. Rozprával som, myslel som si, že to stihnem rýchlejšie a určite budem rád, ak do chatu napíšete niečo, čo vám zarezonovalo, čo si nejak odnášate, prípadne nejakú otázku, aj keď neviem, či je na to čas, lebo Mariana už vidím, že mi tam svieti, tak že či ešte je čas, lebo už sú 4 minúty do konca, tak... To je v poriadku. Ak je chuť na diskusiu a ak ty máš čas, tak môžeme chvíľu tu ešte zostať, ak sú nejaké otázky. Ja som musel na chvíľu vybehnúť, riešiť si svoje rodičovské povinnosti. To je v poriadku, to je nič, to len... Ale som teda... Musím sa k tomu vrátiť, k tomu, čo si hovoril, lebo sa mi to veľmi páčilo. A teda nech sa páči, ak máte niekto nejaké otázky, tak môžete alebo nabrať odvahu, zapnúť si mikrofón, alebo kľudne, keď napíšete aj do chatu, je to v poriadku, prečítame si. Tak, alebo nejakú spätnú väzbu, sme tu, nech sa páči, môžete sa... Áno, ja budem veľmi rád, keď mi poviete, hej, ja to ustojím. Dali ste veľa podnetov na zamyslenie, ďakujem. Tu sa niekto pýta na certifikát, to ja nebudem vedieť, ste výborní, ďakujem. Nie, že certifikát, ale potvrdenie o účasti, tak to nazvime. Jasné. Ja to napíšem do chatu ešte raz, alebo Dominika, prosím ťa, napíš to ty, ďakujem, už to tam je. Prezentácia, Martin, bude k dispozícii? Môžem poslať, Marian, môžem ti poslať ako PDF-ku, aby to nebolo veľké, lebo to sú obrázky, takže ja to dám do PDF-ka, buď tebe, alebo Dominika, alebo vám to pošlem, aby ste to mali k dispozícii. Dobre, zavesíme to na stránku, Dominika napíše akú áno, a tam bude aj ten materiál potom, tam, kde bude záznam. Nech sa páči, nejaké otázky teda? Prosím, že kľudne poďte, ja to veľmi potrebujem počuť, lebo ja sa potom budem cítiť isto, že som to aspoň, alebo ja som to tak rýchlo ukončil, ja som človek z oblasti umenia, ja mám rád, keď veci majú svoju dramatizáciu, začiatok a koniec. Viktória Jakubová, super. Tak poď, Viki, hovor. Dobrý večer. Ja som len chcela povedať, že to bolo veľmi príjemné, veľmi dobre sa to počúvalo a mám pocit, že to bolo veľmi, veľmi prínosné a rada by som to potom, keď budem, lebo ja som vlastne školská psychologička, že keď budem pracovať s učiteľmi, tak potom by som rada akože kázala, lebo veľmi sa mi strašne veľa vecí sa mi veľmi páčilo, ale najmä tá kauzalita, to poukázanie na kauzalitu, že ono keď rodič rozpráva nejakým štýlom alebo správa sa nejakým štýlom, rovnako ako aj dieťa, tak ono to nepochádza len tak zo vzduchu. Ono to za tým dá, čo bude. Lebo ľudia sa tak nejako zastanú v tom boji a tak. Čiže ja len, že som veľmi rada za to. Ďakujem. Ďakujem. Dobre, ešte tu je niekto iný, tu dvihol ruku len, ja tam nevidím dobre tie mená, tu mám malý monitor, počkaj, dám si to sem. Áno, Lenka, nech sa páči, môžete sa ozvať. Ešte Dobre. Dobre, Lenka, kým ešte možno sa ozve, tak je tu taká otázka, že kde je tá hranica medzi tým, ako nutné riešiť potreby. No, akože tu nejde o to, že ich riešime, skôr, že ich reflektujeme my v tej našej komunikácii. Že my ich nemusíme riešiť v tom zmysle, že ich budeme komunikovať s tou druhou stranou, ale my si uvedomujeme, že v tejto chvíli pravdepodobne ten človek z tejto potreby alebo z takéhoto zdroja vlastne ide. Tam není nejaká hranica. Proste len my si pre nás je to výhoda. Keď si to my uvedomíme, tak vlastne vieme upraviť našu komunikáciu smerom k nemu. Niekde ubrať, niekde možno pridať a niekde možno povedať, že uistí toho človeka, že to je v poriadku, keď sa niečo takto deje. Super, tak neviem, či Lenka chce ešte teda povedať, opýtať sa. Lenka píše, že nefunguje mikrofón. Okay. Neviem, keď tak skúste napísať do chatu. Áno, keď je vzťah narušený, to je taká tiež dobrá otázka, že čo v prípade, keď je už vzťah rodič-dieťa veľmi narušený, v zmysle, že dieťa úplne rodiča odmieta. Hej, my sme zažili, teraz odpoviem tak ako rodič, že pre nás bolo veľmi náročné obdobie počas covidu a proste sme vyhľadali pomoc. Zároveň sme boli veľmi vďační školskej psychologičke,
ktorá nás upozornila a aj tej škole, že teda že dokázali do online zapojiť aj teda podporný tím, ktorý tam mali. Čiže sme dostali my veľmi dobré informácie, krásne sa s nami porozprávali ako s rodičmi. Dcera mala veľký problém vlastne komunikovať cez online a prestala aj s nami. Bolo to veľmi ťažké tieto situácie riešiť a preto sme vyhľadali pomoc tiež. Tam akože keď už tie veci nevieme, už nejde medzi nami, tak treba vyhľadať nejakého mediátora, kto to dokáže potom ako keby, že porozprávať sa s jednou stranou, s druhou stranou a navzájom sa priblížiť. Je to podľa mňa úplne v poriadku. Ideálne, keď to je niekto, kto to dieťa pozná v škole. Využili sme potom aj situáciu, že dcera sa ocitla v toxickom kamarátstve s 2 dievčatami a veľmi nám zase pomohla školská psychologička aj tým dievčatám. Proste, keď to nejde už priamo medzi nami, treba ísť, treba hľadať, treba poprosiť o pomoc niekoho tretieho, ale naozaj, že niekoho, kto je odborník, nie nejakého vzťahového kauča, ktorý prišiel z biznisu, ale niekoho, kto je naozaj, že odborník v tom, čo robí. Dobre. Máme tu aj spätnú väzbu na tvoje prednášky z vysokej školy. Tak dúfam, že dobrú. Áno. Dobre, ešte tu taká len reflexia, že komunikácia s rómskymi rodičmi je čoraz horšia. Toto je, že veľká výzva. Veľká výzva. To je akože, ja sa priznám, že ja v tomto sa chodím učiť k učiteľkám a ľuďom, ktorí robia v týchto komunitách a dokážu to, alebo akože nie že v komunitách, ale robia na školách a dokážu to robiť s láskou a citom. A teda myslím si, že úplný základ pri práci s deťmi, a teraz tým tá rómska komunita, to je že veľmi široký pojem. Že povedzme si, že hovoríme naozaj o deťoch z generačnej chudoby. To nie sú len rómske deti, ale v niektorých regiónoch a niektorých školách to takto dominantne je. Tam je úplný základ vstupovať ako keby že do toho rodinného prostredia. Pre mňa je takým typickým príkladom projekt OMAMA. Som veľmi rád, že poznám Miša Siváka, napriek tomu, že to je učiteľ, rómsky učiteľ, ktorý žil na Luníku, vyšiel z úplného, teda ako toho klasického, jak sa to povie, z tých, ja som to zabudol, teraz neviem povedať, ale naozaj, že z tých najťažších podmienok tých Rómov. A som rád, že som sa s ním mohol viackrát rozprávať, že čo to znamená dostať sa z takých podmienok. Aj on je veľmi vďačný ľuďom, ktorí dokázali za ním prísť, dokázali za ním chodiť a rozprávať sa s jeho rodičmi. A tých rodičov väčšinou nezmeníme, ale dokážeme akoby, že robiť mosty pre tie deti potom generačne. Čiže ja tam vidím ako keby veľkú a veľmi dôležitú sociálnu prácu, ale aj to pochopenie na strane tých pedagógov, učiteľov, že tam sa musí veľmi, veľmi úzko spolupracovať. Pre mňa je takým silným vzorom zatiaľ, čo mám navnímanú školu Alma vo Zvolene, ale viem, že sú aj školy, ktoré už pôsobia v rôznych regiónoch, majú rôzne ťažkosti, naozaj, že extrémne. A je tam veľmi veľa šikovných učiteľiek, ktoré s tou komunitou a s tou rodinou, so starými rodičmi, dokážu si vytvárať nejakú sieť. Ja mám stále pocit, že tou najsilnejšou vecou, ktorú škola môže ponúknuť, je budovanie komunity. A mnoho tých rómskych detí, oni akože, aj keď to pre nás, ako tú majoritu vyzerá niekedy, že to tak nie je, ale oni sú veľmi komunitní. Akože veľmi žijú tými vecami, len to vyzerá inač, ako máme my tú predstavu. A to je dobré si uvedomiť. Ja som si to uvedomil, keď sme v jednom výskume zistili, že prečo rómske deti nenosia papučky. Lebo nikto im ich nikdy nedal v tých prostrediach. Na to nie sú zvyknuté, sú naučené chodiť bežky. Ale pre majoritných pedagógov, majoritných vychovávateľov v tom čase v detských domov to bol veľký problém. Lebo v našej kultúre sme naučení, že deti musia nosiť papučky. A to sú akože drobnosti, ale niekedy v tom, aby sme sa navzájom chápali, to sú veľké detaily. Takže, dobre, OK.
Ja mám taký rešpekt k tomu vášmu času, Áno, áno. aj k vášmu, Ďakujeme. Marian, aj ostatným, tak už nechcem Ja by som zdržiavať. ešte by som teda len spomenul organizačne, že prosím vás, napíšte e-mail mne, ja nebudem písať vám, lebo to by som potom musel prehľadávať ten chat, takže napíšte mi, prosím, je to tam viackrát spomenuté. A ešte by som chcel len tak možno aj odporúčiť, že my máme aj takú sériu podcastov, týka sa ma to. A v tej najnovšej sérii, ktorú teraz chystáme, tak bude práve aj Mišo Sivák ako hosť, takže možno aj takýmto spôsobom zasa môžete navnímať trošku inú perspektívu a možno sa niečo zaujímavé dozvedieť. Takže odporúčame aj naše podcasty. A teda ja by som asi aj teda z úcty k tomu času, ako si hovoril, to tak uzavrel tú diskusiu a chcel by som sa ti veľmi pekne poďakovať. Ja som počas tohto webinára napísal niekoľko správ o tom, že kto všetko si to má potom vypočuť, že to je veľmi podnetné a veľmi užitočné aj pre mňa, pre rodiča, nie len ako pre človeka, ktorý pracuje v tejto oblasti. Takže ja sa k tomu určite vrátim. Aj niekto v čete tak pekne napísal, že ešte raz si to bude musieť pomaly možno vypočuť a navnímať, takže presne takýto pocit mám aj ja, to je presne môj pocit z tohto nášho stretnutia. A teda ďakujem ti, Martin, veľmi pekne. My dáme dokopy aj teda záznam z tohto a bude to na budúci týždeň na YouTube aj na našej stránke, to, čo Dominika niekoľkokrát aj v čete uviedla, takže budeme sa k tomu môcť všetci vrátiť a všetci z toho čerpať aj naďalej. Veľká vďaka aj všetkým poslucháčom, stále vás tu je 100, čo je neuveriteľné teda. No, tak ďakujem aj ja. A choďte na zmrzlinu už, choďte, je teplo ešte stále vonku. Dobre. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Áno, môj syn tu kričí, že on chce ísť na zmrzlinu, takže ďakujem ti pekne. Sorry, prepáč. Dobre, takže ešte raz všetkým krásny večer. Martin, aj Dominika, ďakujem vám za vašu prítomnosť tu, aj za taký support, aj za tú tému perfektnú a vidíme sa opäť pri ďalšej téme o mesiac. Všetkým krásny večer. Dovidenia, ďakujeme, majte sa. Ahoj, Martin. Ahoj. Ďakujeme.